Co jsi zapsal? Mala by si mať takto ruku pod tými, tak a si to posúvaš, vieš. Ještě. Je našeho korbíka. Áno. Alica. Ruko. Aha, tam je krížna, sa mi zdá, nie? Rovno pred nami to nie je krížna. Ahoj! Tati, myslím, že by som... Áno. Počkaj, idem. Sa bojíš vyšok? Vieš čo, bojím sa vyšok. Keď nie som na padáku. Do padáku sa nebojím. Teraz sa bojíš? Teraz mi to nie je úplne príjemné. Ja sa nebojím. Neviem, že či toto je normálne trávenie voľného času s deťmi. Je to tak na hrane, by som povedal. Doslova. Ja by som takto trvala, keď ešte bekať. A ja cvaknite. Cvakni ďalšiu. Ale opačne. Jasné. Dobre. Idem. No poď, Alica. Už len posledné 4 kramle. 4. Takto si tu navisíme. Na feráte dve veže. A nie je nám zle. Tak, Alica, z tej strany. Linda ti to trošku vysunie, aby si to vedela chytiť. Decka, tak to bol masaker. Tak dajte mi 5. Alica, neuveriteľné.